Posledný dve. Posledný jeden. Daj mi to. Čo to? To je moja poduška. Snažím. Kde som? Čak ja si ide začínam vždycky. Čo idem? Čak hraj. Ja hrám, Tiež logické. Zrovna ho bude nahrať. Nechoď tam, ešte nie. Ešte nie, až do kinte. Teraz. Miro, postopovala ťa. No nie. 20 sa. What's your status? All clear. Teraz pôjde. Tam ho máš pekne. Ja viem, ale... Ide si. No, pičuje. Čo robíš? Tak sa mi... Ježiš, Čo nevidíš? 3 guys left. Čo nevidíš? Povedal som si zober si okulár. Ešte jeden. Hej, tebe dneska ide. Down to 2. neviem ani... Asi dvaja, ty budú. No to mi jasné, že budú vončne, preto mám... Čo máš? Poj dole. Ty taký s tým vidíš. To jo máš, a pozri. Tak veľa seru na tom. Ja viem, kde bude. Got another one. Uj. Čo? Ňaj. Víš prečo? No prečo? Lebo som takto jedného zakilovala. No, dobre, máš 2 HP. 130 hlavy stojí. Tak to je veľa. Nezomrel si to hlavne. Ja? Však ja nezomieram, to je jasné, ale... Poďal. Ja som Grab your gear and let's go. Dám som. Aj mi vlastne. Áno. Keď som to A poďal. bola tam aj hečetky. Grenade. No dobre. To nie je snajperka, to ono. Clean kill. That makes 3. Tak si môžem dvakrát vybežiť. Nedržaj mi do tej. Nežijem. Daj ma. Ja? Ideme znovu. Guy left. To bolo tesne. Nedaj to bližšie. Prečo? Však aj tak to bude zle počuť. Šušťať to duchom nebude. Go, go, go! Prečo kúpuješ zbraň? Nemám. Čo nemáš? Čo si kúpila 9-2? Ty kokos. Fire in the hole. Čo robíš? My sa občas strieľala z tejto. Anyone else Wow. hear No that? to som dala hečetky. Nie, fakt, prisahám. No tak to sa potom pôjde na hore, ho máš na streche, inak idú na hore. Čo dobre, cool. Pristaň si tu. Hej, máš Systém. dole naľavo. Dobre, cez mikrofón nevidím. Lepšie. No, ja idem tam. Kde ideš? Tam ho máš stúvať dozadu. Ja jasné, zabudol som ťa. No dobre. 3 to go. No tak ešte sa rozohrávam, takže... Áno. Potom som druhom spám. Hore. Intel says there's one more. Za tebou. Za tebou. Čo za mňa? Kto je za mňa? Kto je tam vzadu? Naspäť, hej. Hej, naspäť. Naspäť. To ešte znamená naspäť. Však na mňa boja oči. Aj za to môž... Naspäť, nie tam. Kde? No, tady. Doľava, opatrne.
Tam môž. Baba. Check in. Ma nezajímá, čo on má. Ale niečo, čo mám ja. Ono čo máš ty, a prečo tomu hovno. Did you hear that? No, ako má tam hlavu, jak... No. Čo sa bojíš? Ja sa znám. Čo potom? Takže s týmto mám ísť aj ja? No. Klasika. Come on, let's go! Aspoň vedie sa tým čuňatkom chodí. No, neviem, chodím, ale Pozitívne. strašne. Ale... Three guys left. Vydrž. Ale schovaný. Schovaný, neschovaný, idem, 4. No aha. Ja ho vidím. Nie, začal aj na budúce, ti možno začne život. Two guys left. Dvaja. Kam ideš? Odchod? To čo bolo? Čo? Opustil si. Som ho dodial zbraň. To nič, to sa normálne stáva. Ty tu umieráš. Nenalkaj mi tu do ucha. Pokažíš mi to. Bez nejakej expressie. Keby mi netreskaš do toho potkana, by som ho možno, že aj... Go, go, go! Čo? Miško, to na ňu poteší nás. Ty sa to čo nedostane. To budem v tom. Však ja som nie. Nechci vybehnúť aspoň. A stále sa nekúkaš, aj naľavo je týpek, a vôbec si ho nevšimol. Tam stojí za teb... Naľavo pri tých devňoch. Tam mi to stojí. Tam hore stojí. Tam po tebe strieľa. Daj to prejsť ten mikrofón. Áno, on ti zavádza. Lebo má kilometr do výšku. Alebo, ja idem za On ním. ti je stále. Ja viem, čo idem za ním. Má 75 HP. Umreš. Je dole. Je... Dole. Hore, Dole. hore. Hore máš... No, áno. Strašne. Tam je najvyššie. Ja len idem za Down to ním. two. A kde? To chytaj. Áno, pokoj. Prvýkrát som Jasné, Prvýkrát. jasné. Však ja viem, že ty nevieš. Nie, ty. Myslím, že prvýkrát som to dala. Only one guy left. No. Ty som povedal. No, nie, čo je to, že... Poď naspäť. Counter-terrorists win. Nej. Prečo mám tu tak škaredú? Navu. Bojam. Aj, to nemôžem. Come on, let's get this started. Tak, Throwing smoke.